Prečo ste sa rozhodli podnikať? Pretože v tom vidím najväčší zmysel a najväčšiu možnosť sa realizovať. Odovzdať niečo, čomu ja ako človek, nie ako podnikateľ, ale ako človek, bytostne verím. A pretože tú nejakú moju ideu, ten cieľ, tú víziu, ktorá prišla životom, tu predo mnou nikto nerobil, tak som si povedal, že to urobím sám. S akými problémami ste sa stretli pri podnikaní a zároveň čo by uľahčilo vaše podnikanie? To Medante na začiatku malo v zásade problém jeden a to bolo, že sme mali ideu, mali sme len 4 ľudí v tíme, to znamená, nemali sme čas, bolo ho málo a nemali sme peniaze. Ja som si naivne myslel, že keď prídem za bankou ako nový subjekt a požiadam o úver na základe nejakej vízie, tak ho dostanem. Ja som pochopil, že banky dávajú peniaze tomu, kto nepotrebuje, tomu, kto potrebuje, peniaze nedajú. Čiže v tom podnikaní by mi pomohlo, keby ten finančný sektor bol nastavený trochu ináč, ako je dnes, možno menej rigidne. Na druhej strane dali sme to aj bez financií na začiatku a naučilo ma to začať naozaj zarábať a narábať len s vlastnými peniazmi, s vlastnými zdrojmi a rástli sme tým pádom pomalšie, ale zároveň opatrnejšie a silnejšie. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Úplne prvá je tá, že by som bol rád, keby si ľudia nemýlili celostnú a povedzme čelustnú medicínu, ako sa mi sem tam stane. Čo tým hovorím? Hovorím tým, že by sme potrebovali, a to je aj to, čo robíme, edukovať. My potrebujeme najprv rozšíriť tú znalosť o celostnom, o tom, že v tele súvisí všetko so všetkým, o tom, že to má veľkú prepojenosť na myseľ, na mentálne vzorce, na psychologickú časť, ak chcete, ľudské psyché a na emócie, na ktoré sa veľmi často zabúda, ktoré keby nepatrili do spoločnosti, nepatrili do práce odborníkov, lekárskych odborníkov a tam je pritom tá podstata. Čiže prvá vízia je naozaj edukovať ľudí o celostnom spôsobe fungovania, o samoregulačných schopnostiach tela. S tým súvisí možno taká nejaká moja skromná vízia, aby celostná medicína sa rovnala Medante. Keďže ja viem, že ten klient, pacient, človek jednoducho nemôže chodiť z Košic do Bratislavy 2, 3, 5 krát za sebou, tak tou ultimátnou víziou, takou pragmatickou je naozaj sieť kliník Medante, sieť kliník celostnej medicíny na Slovensku.